Ctené dámy, páni, drahé Slovenky, Slováci, členovia Pluku nesmrteľných, všetci členovia aj Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, je mi nesmiernou cťou, že som tu dnes opäť a že tu môžem zastupovať aj vládu Slovenskej republiky a preto si dovolím v prvom rade vám odozdať aj pozdrav od pána predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica.